Já myslím, že už tady budeme, kluci. No, už to malo byť niekdy vidieť. Sme tu za jedným účelom, hľadáme extrémne športy. Kto vie, čo nás čaká, lebo povráva sa kadečo. To je záhada extrémních sportů. Povráva sa kadečo. No určite sa nerozdělujte. Poďme, uvidíme, čo to dá. Dokument začína. Ty krávo, teď tam něco skočilo, ty vole, úplně veliký, to bylo, fakt to bylo. Kde vole? Bebehne srnka už panikáriš, poďme. Ty vole, jsou poslední kluci, ty vole, počkejte. Si v lese, kamo, v lese. Divné, poďme radšej. Peťo, co je toto? Ježiši Kriste. Ty to máme fakt, ty vole. Stávej. Čeče je mrtvej, vole. Čeče je mrtvej. Čeče jsem já, vole. Nechte mě tady květ. Já tam Ty vole, tak co to bylo? Ja som vám nepovedal všetko. Je taká legenda, ale tomu nikto neveril. Že tu ako extrémne športy, jo, ale pobehuje tu zrúda z Ostravy. Jdeme sa, Maťo! Čeče je mrtvej, Čeče je mrtvej, je on tam, poď! 17.15. dnes všetkých dostala si zrúda z Ostravy, zabrala nás zrúda z Ostravy, je to moja vina. Hlavne zabilo to Čeču, Čeča je mŕtvej, zrúda z Ostravy, zabila ho. Čeče je mŕtvej, Čeče. Som. Extrémne športy nás zachránili, a už počujete? Poďme, hlavne poďme. On je stále tu, poďme. Čujete? Kôň. Peťo, tady další. Stále kôň. Takže žádná zruda z Ostravy tu není? To je ruda z Ostravy! Ty koko! Ruda! Ruda! Bobcross! Exem! Bobcross, Karolinka, jdeme závodit! Sme tu na Bobcrossu 2016 v Karolínke. A ako to tak býva, praví športovci majú čo? Majú cigáro. Áno, je to pravda, máme cigarety. Zdravím všechny milovníky Heliového krále. Áno. Nám neostáva nič iné, len tu na súťažiacim držať prsty. My sa zúčastníme tiež, uvidíme čo dnes, čo zajtra a čo o rok. Dovidenia. Bobcross máme za sebou úspešného víťaza. Aké to je? Nejlepší! Bobcross! Nazdar, Ruda. Išli sme spolu závod, bolo to dobré, čo hovoríš? Ale já myslím, že to byl nádherný závod. Sami jste viděli, že občas nestačí jenom talent, ale i
Bobby. I blbec může postoupit. A kolko je za ten rozhovor? Za rozhovor. Nie je ti zima? Zápal plic? Jo, ne, na to ne, vůbec, na to nevěřím. Tady je strašné vedro. Strašné vedro. Hopsa la la la, hopsa sa sa sa, hopsa la hopsa sa, už je konec.